Ahojte ľudia, vítam vás pri ďalšom dieli nášho Stranded Deep. Dáme sa Low the Game a skončili sme tam, kde sme ukončili posledný diel. Od minulého diela je to, že som tam a prečítal som si niečo o stavaní. Napríklad viem, že treba stavať na tomto. Ako sa to volá, foundation. Musíme stavať na tom, aby sme vedeli stavať napríklad strechu alebo tak. Takže aby ste sa iba tak nečudovali, že viem toho troška viacej. A takisto v tomto videu sa postaráme o oštep a ulovíme si nejakú rybu, alebo možno aj žraloka. Ale to neviem nájsť, to či sa mi podarí. Tak možno taký ďalší video, ale to nie je rozbrané ešte. Tu mám foundation support a musíme si dať trochu sa takto. To si sem ešte takto dáme. Takto si to sem tam napasujeme pekne, pretože by nám nestála strecha. Neviem, kde ešte treba, asi nikto. Už asi nikde, dobré. Musíte to postaviť tú strechu. Dáme si treba sem. Takže takto. Zrá strecha. To nám netreba. Ideme si vyrobiť oštep. A na to nám treba dve tyčky, jeden povraz a jeden rozbitý kameň. Takže takto ho rozbijeme, že my ho budeme takto mlátiť. Zobereme tak a ideme semka. Dáme to tam. Áno, dal som to tam. A ideme sa postarať o povraz. A ideme si vyrobiť oštep. A ulovíme si jednu rybu. Alebo možno aj dve, to neviem ešte. Takže dáme to tam a vieme vyrobiť oštep. Ešte nie, ale budeme robiť. Vieme si tu knife, ale toto. A máme oštep. Takto vyzerá oštep. Ideme si uloviť jednu rybu. Upozorňujem, že mi to s tým oštepom nejde, lebo neviem, či mi to ide, ale to je jedno. Vidíte, že tá ryba sa ešte hýbala a ryba nám nič nespraví, keď ju zjeme normálne takto, surovú teda. Môžete sa pozrieť, koľko je hodín. Je 18. Zapálime si toto a ideme si uloviť krabíka. Kraba samozrejme môžeme zabiť, ako som ukázala v prvom dieli, aj bez tohto, bez oštepu, ale keď máme ten oštep, tak je to predsa na zabíjanie, tak no, tak to využijeme. Dobre, toto máme kraba, kraba. Máme sa zobrať. Zobrali sme si kraba a ideme teraz ho upiecť. Tak toho tam hodíme, alebo ho tam budeme držať. Ja preferujem držanie, pretože ten zvuk, že je aj taký
Sakra, som ho zahodil. Ups. Nevadí. Tak budeme to tak držať. A ono nám toto signál aj, že keď je upečený, tak ako keby mikrovlnku keď zapýta. Tak, taký. Budem to malo dať aspoň. Tak, hodnota chytá v ohnisku. Teraz v dnešnom dieli by som chcel zostavať strechu, alebo si uloviť ešte žraloka, ale to nesľubujem, pretože to jednak je to ťažké a je 30 minút budem točiť asi a je to namáhavé na čas, takže tak. Ináč oheň nám nevydrží furt, má to obmedzenie a možno by to aj hlavne. Aha, nám sa spálil chrap. Aha, to som nevedel, že sa dá. Nevadí, tu máme zemiaky. Tak. A ideme... A... Sorry za menšiu prestávku, ja som nehovoril, ale... Začal robiť. Takže ideme si posekať teraz lístie a drevo, aby sme mali strechu. A potom, keď budeme mať strechu, tak aspoň to bude pršať, lebo... Áno, keď to hraje prší. Lebo... aby si nám potom nepršal do bytu a príbytku nášho. Toto si pozberáme a už my nemôžeme nič. Dobre. No nemôžeme nič, ale chcem vpierať. Tak to si tam dáme. Táto sa to nahážeme. Taký buk sa nám stal. Pekný buk. Takto sa to nahážeme, ideme ešte raz posekať. To by nám malo vystačiť na 2 strechy, myslím. Ak sa nemýlim, čo je vysoko pravdepodobné. Ale čo už. Taktiež mi môžete dávať rady, čo by som mal robiť v epizódach, alebo že by som mal robiť ďalej, napríklad, že preskúmať taký podvodný svet, alebo uloviť dačo, alebo postavať, alebo ísť na prehliadku dačoho, no teda ostrova v tomto prípade, a také, alebo že dačo postaviť, a tak ďalej. Takže rúf, strechu, máme si to pekne stavať. Takto, rúf. Aspoň stať týmto, a už nemôžeme, čo? Už nie, už nemôžeme. Tak ideme ďalšie 2 strechy, budem to robiť asi po 2, pretože je také príjemné. A tak, ideme teraz, keď robíme strechu, tak sa pustíme do stien a steny už neviem fakt ako robiť. To je fakt, neviem moc, ale pridali sme tieto dve, že 4 dreva a 4 lístia a dalo mi to nový drevol alebo stenu.
Takže určite to bude také dačo. Ale už vidíte, že už to je lepšie ako na začiatku. Keď sme tu nemali skoro nič. Nie, že skoro nič, sme tu nemali nič. Takže, neviem, či aj postel sa tu dá samozrejme robiť. Ale to neviem ani recept na to, ani nič, takže to je fakt. To je fakt, si to musím pozrieť a dielu. Inak mohol by som dať do popisu videa aj link na crafting veci, že tak to vlastne pozerávam ja tie veci na craftinge, aby tí, čo majú hru, tak aby si to vedeli pozrieť. Takže to dám do popisu videa. A vidíte, že je večer, takže potrebujeme postel, aby sme sa teraz napríklad cez noc vyspali a aby bolo hneď ráno, aby som dačo aspoň aj videl. Pochybujem tiež, že aj vy dačo na videu vidíte, ale ako spravím. Takže sekáme si teraz strom. Mám to? Ešte áno, mám. Tak. Ideme si teda cenka. Kladivo. Tak, stačí nám už iba jedna strecha. To by také náročné nemalo byť, ale môže. Takže taktiež budem dávať asi aj nejaké, dám tú stránku do popisu videa, aby ste mali recepty na crafting, ak kto z vás má hru. Takže vidíte, že nám zase zapadá, teda vychádza slnko, takže veľmi príjemné to je, veľmi príjemné. A vidíte, že aj ten oheň už zasol, takže fakt je to, ani neviem kde je, asi už zhoral, tu bol, áno, campfire, to potom neviem ako to fakt, treba si priložiť tam, alebo čo, niečo také. Ideme si ešte porúbať teraz lístie. A ten strom, kde bol, tu je. Ten strom je tu. No. Takže sekáme si lístie. Pozrieme, či koľko je hodín. Je 6 ráno. Takže fakt príjemné. Potom by som možno v ďalšej časti, ak mi napíšete koment dáky, a čo by som mal robiť, tak pôjdeme na ďalší prieskum. Ak stihneme v tomto dieli postaviť si tento barak, uloviť žraloka, tak na budúci diel budeme pôjdeme si uloviť žraloka. Takže ideme si narúbať teraz, ešte drevo a lísty nám treba.
Inak neviem, či sa nám tu regenerujú aj stromy, ale to neviem. A tu máme jednu palmu, takže začneme. Inak keď položíme veľa vecí na craftenie, tak sa nám sami hra začne lagovať. To je iba tak do budúcna, keď budeme väčšie predmety chcieť craftovať, tak aby si nečuduje, že prečo mi to laguje. Takže tak. Mimochodom prežiť to je fakt dosť ťažké, aj keď sa to nezdá. Ale je. Pretože nemáme nič na jedenie, no máme, ale až sme hladní a na pitie máme toto. No vypiť to nie. Chceme si piť. Počkaj, ja to skúsim rozbiť, ale no, Drinkabu, prečo nechceš piť? Smedí mi. No, už sa, ty si maker počul. Takže ideme si posekať ešte tieto lístia. A to si dosekali, aj. Takže aj drevo budeme potrebovať. Inak, teraz tak rozmýšľam, že kde máme teraz ten čln? Ak sa stratíme, tak si budeme musieť vyrobiť niečo iné. Tak môžeme dobre dosť posekať dreva. A chcem si v blízkej dobe zaobstarať aj mikrofón. Takže tá kvalita videa by mala ísť hore a mohlo by to byť lepšie. Takže počuť ma tak. Takže rúbeme. Tak, dobre, ešte, dobrá. Ty bola som sa... Aha, nechcem. Vidíte, že z ďalky máme pekný celkov ten byt, teda bytok nemôžem. Ani mi toto všetko vyhádzať. Mimochodom na tieto gameplaye budem natáčať na notebooku, takže dosť dobré, no. Tak a ešte potrebujeme 4 lístia, čo znamená 2 stromy. Ibaže taká vec, že my tie 2 stromy asi nezaženieme však. Čo? Tak fakt nezaženieme tie stromy? Well, ty kokos, no tak toto ma zachránilo teraz asi. Ale nie na dlho, lebo akože takto nemáme stromy, fakt. No. Takže budeme musieť ísť na druhý ostrov, ak nám nerastú stromy. Pretože, no nie, my sme nepotrebovali drevo, my sme potrebovali lístie. Upsik. To moc, no dobre není. Ani kusko dobre není, pretože nie všetky stromy sa dajú posekať. No, toto je pekné zle. Došli mi stromy, nie. Fakt mi došli stromy. Už tu nemám nič.
Takže plány sa menia, ideme na žraloka. Ja si to sejnem tuto v takomto staráčiku. No. A ideme si... To si tu takto sa zložíme. Sakra, nám tiež netreba. Tak a drž to palce. Takže ideme iba takto. Počkaj, hlad máme, takže ešte nejdeme. Ešte hlad nám treba. A hlad možno aj vlastne aj rybičky zjesť. Netrafil som, ale skoro. Musím spod vodu. Takto sa mi lepšie. Tak, zjedol som mu, dobré. Skoro som mal ďalšiu. Čo veď som na ňu? Vidíme, čo ešte máme hlad. Ešte dve rybky. Takže ideme na to. Máme prvú skoro. Sme mali prvú. Ty vo mne to nejde, fakt. Tak, máme. Máme ťa. Takže. Ideme hľadať teraz tohto žraloka. A sa môžem zobrať ešte aj čln však. To by nebolo veľmi od veci. Zobrať čln. Uvidíme, či nájdeme vôbec takého žraloka. Takže musíme klikať, takže asi budete počuť veľmi drsné klikanie. A vidím žraloka. Vy ho vidíte asi tiež. Alebo to je iba dačo. Nie, takže to je iba také. To je zdor. A vidím žraloka. Čo to mi vzalo? Je to on. Aha, není. Daj mi pohľad. Našli sme loď. To je dobré. Takže tento diel je fakt úspešný. S týmto som ani kúsok nepočítal. Čo je? Flare. Máme flare. To je dobré. Počkaj, ja sa musím asi nadýchnuť, čo? Dobre. Takže tento diel je fakt dosť dobrý. Otvoríme. Bandáž máme. Kýbel vody. Generátor tu mám. Engine tu mám. Ja som sa začal topiť, myslím. Dobre, takže jedem na súš. A mám plný, nevadí, tak to vyhodíme. Dúfam, že toto je náš ostrov.
Ideme to preskúmať, či je to náš ostrov. Nie, nie, nie. Teraz som sa stratil. Nie, nestratil som sa. Toto je mega diel. Toto je dobrý diel. Toto nám vyšlo. Bereme si toto. A ideme ťahať. Takže počkajte. Tak. Našiel som aj dokonca gríšte, takže aj stena bude ešte. Takže toto je veľmi dobré. To sa nám vyberilo. Počkaj, to pádlo si radšej ja zoberiem. Počkaj. Ja sa nám zložiť sem. To je to najrozumnejšie. Tak, o také 4 minútky budem končiť. Takže to asi akurát diel, ako som plánoval, tých 30 minút to má. Takže je to veľmi dobré. Tento diel sa vyvinul fantasticky. A ešte som tak zabudol poznamenať, že 4 predmety nám treba, aby sme si spravili motor. A mám 3 predmety. Takže je to fakt dobré. Veľmi je to dobré, veľmi. Tak, čo je tuto? Padlo tuto. Tak, a tuto sa ideme zložiť. Lebo tak pre srandu neskúšať. Nevieme. Teda tuto dokud tu budem dávať tzv. Veci, ktoré nepotrebujem, ale sú dobré. Až by tak zaujímalo, že čo robí týmto. Čo robím? Au! To čo bolo? Mne to ubližuje. Ale napijem sa, ne? No napijem sa, a ubliží mi to iba. Tak to je dobré. Ja vedel som sa iba dvakrát napiť. Dobre, takže ešte sa napijem a ukončíme diel. Bandáž, to je na krvácanie, to je veľmi dobrá vec. Tak, máme to. Toto sa môžeme. Ja si to toto takto savenem. Nie, počkajte. Ešte toto si tam dám. Tak, tuto si to savenem. Tak. Ja sa napijem a najem vo skríne. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Bol to veľmi dobrý diel. A uvidíme sa pri ďalších. Takže zatiaľ čau.